Ja som chodil do Čiech pravidelne. Pri Veľkej Bíteši tam je vlastne ten nadjazd a tam stále stála tá bordová Fabia a stále merala. Ale že non-stop. A ja som tam chodil, exit za tým som schádzal dole a ja som vždy vedel, že tam merajú. Proste tam boli non-stop. A raz som tak išiel a vedel som, že mám dodržať rýchlosť a teraz som sa nejak zamyslel. Pozriem do späťáka, Fabia tam a ja som mal pozrieť na tachometer 155. Hovorím, ja som taký blbec. A už vedel som, kde stopujú tí policajti, tam je také odpočívadlo. Tak už tam stál ten policajt, tak to tam stál pekne. Ja som zastavil, vystúpil som z auta a policajt hovorí, co je, pane? Ja hovorím, ja viem, že tu furt meráte. Ja viem, že tu meráte. Ja som sa zamyslel a šiel som 155. A on že, co s tým? A ja hovorím, ja som fakt blbec. Ako. A on že, tak kolega je v aute. Tak ja som teda vyšiel do toho auta obytného, čo tam oni majú, a tam sedel druhý policajt, písal niečo na papier za tým stolíkom, ja som vošiel a hovorím, pán policajt, čo vám poviem? Viem, že tu meráte, a ja som sa zamyslel a 155. A on, a co s tým? Aj neviem, tak tu je 1000 korún, ja som fakt pako. Dal som 1000 korún, na mňa pozeral teda, fakt díval sa na mňa a okej. Okay. Som sadol do auta, pohol som sa a prešiel som 1-2 km a hovorím si, počkať. Však mňa nikto nezastavil. Mňa nikto nezastavil, placačku nikto nedal hore, nikto mi nepovedal, koľko som šiel, nikto mi nedal pokutu. Ja som sa, sám som sa odstavil, sám som sa priznal, sám som si zaplatil a šiel som ďalej.